No tak dobré ráno, dneska by som mal ísť s Noobom von. Zavriem dvere. Ja sa pozriem, kde je Noob, lebo on býva tuto, má taký dom postavený. Pane Bože, kde má ten dom? Kde má dom jejda? Ja som asi na zlej strane ostrova. No áno, tu je náš most, ktorý sme spolu s Noobom stavali a tam má dom. Takže idem za Noobom. Tuto po tomto moste a čo tu robia tieto rúžové sklá, pane Bože. To je úplne zvláštne. Rúžové sklá, WTF. No dobre, tak idem k Noobovi. Noobe, čau! Pane Bože, kde je Noob? Ja mu to trošku upravím. Kde je Noob, pane Bože? On tu má niekde skrytú miestnosť, tak sa pozriem po túto jeho posteľ. Ale to je nejaké zvláštne. Veď on býva skoro stále doma, on nemá kam ísť, on nemá kamošov. A dokonca sme ešte na takomto ostrove, takže... Vod, kde má skrytú miestnosť, on mi hovoril, že si ju tu postavil, ale neviem kde. No možno sa išiel previesť na loďke. Tak ja sa pozriem, pane Bože, ale veď loďka tu je. Tak kam mohol teda Noob zmiznúť, ja sa ešte pozriem po ostrove. Zoberiem si tieto kvetiny. No vlastne nechcem ich. Tu je korytnačka, tu je strašne moc korytnačky, my sme na takomto peknom ostrove. Ale... Ja sa obávam, že niekto Nooba uniesol, lebo on by len tak nezmizol podľa mňa, keby hej, tak mi to povedal. Bože, ty si na súši, chod naspäť do vody. Tu je len tak diera proste. No ja toto nie sranda, dokonca aj to aj loďka, takže ja neviem, kde by Noob mohol byť, možno bude na tom vedľajšom ostrove. Minule sme prišli s Noobom z výpravy, takže musím dotankovať loďku. Tak, už by to malo byť. Nice. Tu musíme dokúpiť ešte benzín, no nasadnem si dozadu. Ježiš, zle sedadlo. No, pozriem sa na tento vedľajší ostrov, možno tu bude niekde začupený, ale to ja si neurobil. No, tu je iba nejaká krava. A okrem toho tu není nič. Ale ja sa obávam, že som tam videl nejaké ružové bloky. Tak ja idem naspäť sa pozrieť na tie ružové bloky, tu je tiež jeden, ten ide... Priamo z tohoto prístavu. A to znamená len jedno, keďže toto je v Južnej Koreji, že by ho unesli do Squid Game. Pane Bože, no to len nie. On sa odtiaľ nedostane, lebo on je noob, on prehrá všetko. A jeho by potom zabili a on je môj najlepší kamarát teraz. Tak poďte mi ho pomôcť nájsť. Som zvedavý, či nám ho podarí nájsť. Skúsim aj zvládať nejaké najbližšie ostrovy, ale to je nejaké zvláštne. Neviem, na akú mám ísť stranu, tak napríklad idem tady to. No úprimne si myslím, že Nooba tak ľahko nenájdeme, lebo on môže byť hocikde, lebo tu sú strašne moc strán, do ktorých môže ísť. Keď ho uniesli do Squid Gameu, tak reálne ani v tom seriáli ho nevedeli nájsť, tak ako mám nájsť ja. Tu vidím nejaký ostrov, tam sa mi zdalo. Ale to je už veľká planina. No a tu sa akurát rozliela voda. To sa mi nezdá, to je nejaké čudné, tu to on určite nebude, takže som išiel asi na zlý smer. No lebo reálne tu je sneh a do snehu by Nooba nezobrali. Takže on bude na nejakom ostrove niekde blízko, ale ja neviem, kde by to mohlo byť, pane Bože. Tých ostrovov je tu strašne veľa. No napíšte mi dole do komentáru, či si myslíte, že Nooba nájdeme. To bude celkom ťažké, ako už som hovoril, no. Ale je to tu pekné, tu sú samé ryby dole. Sa bojím, aby to nebol žralok, ale to snad nie. Alebo dokonca El Gran Maja, to bolo strašné, no. A tu už je nejaký ostrov. No a toto by to celkom aj mohlo byť. Tak, takto blízko, dúfam, že tú loďku mi nikto neukradne. No potrebujem krompáč, lebo pravdepodobne ten Squid Game bude pod zemou. Takže takto vykopem krompáč. Tak, no a to by nám malo stačiť. Robíme si pickaxe a môžeme asi aj sekeru. Takto sa idem pozrieť cez vodu. Alebo idem takto hore, tam budem múdrejší hore. A toho viacej uvidím, jak vo vode. Každým takto ešte na strom, nice. No a pane Bože, ja tu nič nevidím. Možno to bude reálne v tejto hore, alebo to bude pod zemou. To moc neviem, to moc neverím. Podľa mňa by tu mali byť aspoň nejaké náznaky. Viete, že tak ja idem do loďky teraz a idem ešte ďalej sa pozrieť. To si tu vycúvam, no a teraz
plný plyn, teda plná loďka, neviem jak to funguje, to je jedno. Tak teda tento ostrov to nebe, ja si ho vyškrknem z mapy. No tak idem ďalej, pane bože. No už idem asi pol hodinu a stále som nič nenašiel. To je extrémne zvláštne, že tu delfíny, tak možno, že sa blížim k tomu ostrovu, aby boli čo najďalej od všetkoho. To by dalo celkom zmysel, tu vidím niečo. No, tak už sa približujem. A už to vyzerá trochu viac, že by tu reálne mohla byť aj nejaká dedina alebo niečo také. No tak chodím tu, zatiaľ než nevidím, zoberiem si asi sliepku, zabijem, aby sme mali čo jesť na ostrove. A to je celkom mal som pravdu, pane bože, to už je dedina. To je nejaké extrémne rýchlo. Jeda, to nejaké zvláštne. No, tak, pane bože, to je to ružové sklo? What? A to je iba jedno, alebo ich tu je viacej? No, vyzerá tak, že iba jedno. A nie, pane bože, tam je ďalšie. A tam je ďalšie, takže ja sa vracam. To sú... Ježiš, a tu už asi nevidím žiadne ďalšie, či? Pane bože. Vyzerá tak, že už sme našli ostrov Squid Game. Nice, tak ja ho toto odkopem. Možno tu niečo bude pri tom. Tak ukáž. No tak zničím aj to sklo. Ukáž tu, to by mohlo byť niečo. Bože, keby sa prekopali do tej veľkej haly, kde oni spia, tí, čo sú v Squid Game, tak by to bola plná sranda, ale to tu tak nevyzerá. No, tu to teda není. A pane bože, tak ja si tu postavím takýto veľký stĺpec, aby som to potom keď tak našiel, že kde to bolo. A idem sa pozrieť ďalej, do tej dediny. Zoberiem aj melóny nejaké. No viete čo, ľudia, mňa teraz napadlo, keby som sa do týchto domov išiel pozrieť, alebo to tu prehľadať, možno, že tu nájdem Nooba, alebo Squid Game. Všetko tu prekopem, pane bože, úplne všetko. No tak prvý blok, druhý blok. Pane bože, ja fakt chcem nájsť toho Nooba, lebo on je fakt je jediný môj kamarát teraz. A keď ho nenájdem, tak ja neviem, čo budem robiť reálne bez neho. Keď on mi našiel aj ten ostrov, no a tu Squid Game teda není. Prepačte villageri, že vám to tu ničím. Ja vám to tu zasadím naspäť všetko. Tak, nech sa páči. Pane bože, keď nenájdem Nooba, tak budem veľmi sklamaný. Nevideli ste náhodou Nooba? No tak ty asi nie, alebo ty ani nevedia, kto to je. Alebo čo, keď ho unesli, len sa hrajú, no to si nemyslím, teda veď oni ani plávať nevedia poriadne. Ja fakt neviem, kde by mohol byť a prečo Squid Game strážcovia chceli uniesť, pane bože. To je strašne divné. No, som len postavil blok zle. To je strašne divné, no tak ja neviem moc, čo mám robiť, jejda. Pre mňa si ani nepamätám, jak som sa ja do tej Squid Game dostal. Proste som dostal nejaký telefonát a tam hovorili, že kde mám ísť a prišli pre mňa, tak ja som o tom Noobovi nehovoril, tak dúfam, že sa mu nestalo to isté. No to je jedno, ale každopádne neviem nájsť ten žiadny nič, proste neviem nájsť, Ježiš. Tak sa to tu zastávam len tak. Do ďalšieho domu sa pozrieť. Dokonca aj nejaké schody. No a čo? What? Pane bože, čo to je? Tu je nejaký nether, alebo čo to počujem? Nether portál. A tu je kvarc. Ježiš, a tu sú... Ježiš, dúfam, že to nikto... Není to nikto. A tu je nether portál, ľudia. Jeda, ja sa bojím tam ísť. Čo keď tam ani nebude noob, čo keď to proste je len... Ja neviem, čo to je, no dobre, idem tam, nemám čo stratiť. Pane bože, kde to som? Není tu nič za tým nether portálom, není. A to nejaké cedulky. Hľadali sme ťa, sme radi, že si prišiel sám, toto je tvoja posledná možnosť zahrať si hry. Ja som to vedel, ľudia. Ja som vedel, že ho odnesli Squid Game strážcovia. A prečo išli po mne, jakže ma hľadali? A jak ma našli, pane bože, ja som im úplne naletel na to. Zahrať si hry, no ja rozmýšľam, či zahrám hry. No, tak tam zavolám teda. 물론입니다. 의사결정을 존중합니다.